OK, dámy a páni, moje meno je Hasan Viking a vítam vás u ďalšieho videa. Myslím, že už tretej časti z našich reakcií na horové videá a podobne. V dnešnom videu tu mám pre vás prichystané dve také celkom zaujímavé, dve alebo tri myslím, také zaujímavé videjka, ktorým si niečo povieme a potom pozrieme na nejaké tie zábery, kompilácie a tak ďalej, takže máte sa na čo tešiť a od minulého videa pribudli dvaja odoberatelia, takže vám veľmi pekne ďakujem za podporu a užite si video. OK, dámy a páni, takže ako prvé tu máme video s názvom Dining Room or There is Nothing. Asi si to pustíme najprv a potom si k tomu niečo povieme. Má to minútku, takže pohodlne sa usaďte, nebojte sa, dajte si pivečko, tak ja a ideme na to. Nie tam si red. Dobre, ja som ho nevidel, som si ho schválne nepozeral, ale je to celkom také nechutné, no. OK. OK, ešte 20 sekúnd. Nie je to... Dobre. Vyhoženie strašidelné. There is nothing. OK, mám tu niečo, čo som našiel ohľadom tohto, že v podstate že je to nejaký krátky film z roku 2006 od nechválne známeho Davida Lynche, filmára, maliara, výtvarníka, herca, hudobníka, spisovateľa. Podľa toho producenta Davida B. Earla je dielo metaforou posmrtného života a ukazuje, že neexistujú žiadny skutočný začiatok a koniec. Takže vlastne keby to padnutie do tej polievky bolo, že keby zomrela a jak znovu keby sa oživila, takže proste there is nothing, že tam proste nič nie je. A že teraz to hovorí ten, ako čo to stvoril, že chcel vymazať nejaký paradox medzi týmito dvoma stavmi. Ukázal niekoho, kto sa vracia zo života alebo smrti a popiera jeho existenciu, čím sa vlastne paradox naplňuje. Napíšte mi, čo si o tom myslíte, celkovú takú myšlienku, akú dáva to video a vrhneme sa rovno na druhé, ktoré určite všetci poznáte, volá sa to I Feel Fantastic. To si trošku preklikáme, má to 16 minút, takže to určite pozerať nebudeme celé, ale určite všetci viete, o koho sa jedná, hej. Vlastne sa jedná o... Jak by som to povedal, proste Tara the Android. Že je to proste nejaký android, ktorý sa hýbe alebo niečo, hej. A toto proste sa uploadlo na YouTube. Je to pred 4 rokmi. Proste ona akože aj rozpráva. A je tam taká nejaká divná hudba proste. Jo, ako môže to vyvolávať hocičo u človeka. Zaberi na strom proste, chápeš? Stále, že potrebuje elektriku alebo niečo. Také... Není to veľmi príjemné na to pozerať, hej. Ja osobne ako nemusím takéto veci. Takže áno, video sa skladá z humanoidného robota, ktorý nám spieva, hej, že sa cíti fantasticky, potrebuje elektriku a tak ďalej, a tak ďalej. Že ten tón jej
je monotónny a odpudivý a že hudba je taká divná, to sme mohli počuť. Jasné, všetci majú otázku, kto ju stvoril, kde bola, akože čo je ten dom, tá miestnosť alebo niečo a prečo spievala samozrejme. No ale objavila sa myšlienka na presne túto pasáž, hej? Čo je tu proste pasáž, ukázaná nejaká záhrada, niečo a je taká konšpiračná teória, alebo myšlienka, že ten filmár, ktorý toto natočil, bol sériový vrah a záhrada vlastne, ktorú ukazuje v tomto videu, že je miesto, kde pochoval tela a tak ďalej, proste pozostatky z tých jeho obetí a že vlastne šaty, ktoré nosí ten android, môžete si všimnúť, že tu má čierne, tu má zase iné, a ešte aj vlasy. Proste, že toto je teória, akože nikdy sa to, ako by som to povedal, neupresnilo, že či je to pravda alebo nie, ale toto je jedna z teórií. Potom sú ďalšie teórie, hej, že je to proste iba vymysel niekoho, aby pobúril ľudí a tak ďalej, že aby niekoho vystrašil možno, neviem. No ale každopádne tiež, aj o tomto by som bol rád, ak by ste mi napísali, čo si o tom myslíte, či je to real, akože tak, jak vraví tá konšpiračná teória, alebo nie. Takže toto by sme mali ukončenie našich dvoch videí, o ktorých sme si niečo povedali. Chcem takto trošku tie videjka robiť, aby som tam dával aj niečo zaujímavé, čo budem musieť zisťovať, bádať a tak ďalej a tak ďalej. Mal som pripravené ešte jedno video, ale to by som musel cenzurovať celkom, vlastne tú najpodstatnejšiu časť, takže aj tak by ste z toho nič nemali. Ale ak by ste chceli vedieť, čo to bolo, tak môžeme sa nejak dohodnúť a v ďalšom videu to tam ukážem. Takže pustíme sa teraz na tie kompilácie. OK, takže máme tu nejaké schody. Že tam niekto je. Soraya. To je čo? To sú ruky. Zase ruky. Soraya, subí. Ay, no, Dios santo. Ako... Nera. A pair of hands with long fingers emerge from the gaps underneath the Jo, že dlhé stairs. prsty, že to But tam just as she siahol. rushes straight down after it in an attempt to capture the source, she Ideš po finds schodoch, ťa nothing to there. chytí za nohu. Understandably freaked out and fed up with these occurrences, she spends the night with the comfort of her dogs beside her. Určite všetci poznajú ten pocit, keď proste bývali alebo niekde proste v poschodovom dome, kde vypínač na svetlo, ktoré bolo na schodoch, bolo dole. Vy ste ho vypli a úplne ráž do izby, aby ste utekli démonom a niekomu. Facundo, levántate, por favor. OK, že zobúť sa, prosím. Nie. A creepy figure straight from a Instantne. nightmare opens the Instantne by bolo to povlečenie hnedé, kámo. Fakt. V strede noci. Čičajka, ktorá vreska, proste otvorí dvere. OK, že tento muž žije so svojou priateľkou a že sa mu stávajú dosť často nejaké paranormálne javy. Proste padajú nádoby, taniere, neviem čo všetko. To teraz točila jeho priateľka a toto je vlastne on, že ho zavolala, že čo sa tu deje. To vôbec, kámo. To vôbec.
A tam je zase. To vlastne video, jak išla od tej kuchyne. V momente by som sa sťahoval. They think she is an angry female spirit, look for the revenge, or is unaware that she is dead. Aha, že vlastne išlo, že domnievajú sa, alebo niečo, že ide o nejaký duch mŕtvej ženy, ktorá chce pomstu kvôli tomu, že je mŕtvá, ak som to dobre pochopil. Perhaps she used to live in the building in the past and died in a way that prevented her from moving on. Aha, že tam bývala v minulosti a že sa nevie posunúť ďalej, akože proste je tam nejak uväznená asi. So, she wants revenge by tormenting anyone who lives there. Dios, ¿qué es eso, Dios? Keďže typka niečo zobudilo v noci proste. Nejaké zvuky. ¿Quién está ahí? To je najhoršie, lebo ty proste, že vy neviete, či to je proste človek, alebo či je to proste duch, kým to nevidíte. Ako neviem, čo je v tomto prípade horšie. Či duch vám tam narába s nejakou plachtou na sprchom kute alebo vani, alebo či je to proste človek a sa skrýva u vás. La cortina se movió. La cortina se movió. Uy, Dios, Dios. Ale typek má odvahu proste, aby som už utekal do píče staré. Nope. Dobre, teraz neviem, čo je viac nechutné. To, že typek proste vibuje tu nás nejakou manekinou, alebo to, že je to proste v kompilácii s horovými videami, to znamená, že to asi niečo stane. Dobre, tak to asi bolo proste tam iba kvôli tomu, že ten typek asi trošku, no dobre, divný. Čo tam bolo? Som tam nič nevidel. Aha. OK. Toto nevyzerá na ducha, to je najhoršie. OK, tu máme typka, ide po nejakej miestnosti, chodbe. Pič. To je taký malý akože iba, alebo čo? Veríte na UFO? To je otázka do komentárov. Veríte na UFO? Hey, let's go get my sister. Že ona ide prankovať so sériu. Watch out, watch out. Nejaké pozrieme si prančík. What are you doing? Got you, me. Got you. Go, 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 go. Čo tam bolo? To chcem vidieť. Get you ready. Oh my god, Danny. Tam Danny, takto Danny, Danny, pikoval Danny, zase. What? Literally, someone just ran in here, I think. Someone just ran in your room. You sure?
tie videá proste z domov sú najhoršie. Lebo chápeš, keď sa to stalo niekomu doma, môže sa to stať aj tebe doma. OK, dámy a páni, toto bude pre dnešné videjko všetko. Už začína byť vonku celkom tma, takže mám menšie kakando. Takže ak sa videjko páčilo, určite nezabudni hodiť like, odber, komentáriček, nejaký pekný. Určite nezabudni na tie 3000 otázok, ktoré som v tomto videu dal odpovedať. Ďakujem. A vidíme sa u ďalšieho videa. Tak zatím čus.